Ukážte, hej. Desať. Štyri. Dobrý deň, vítajte na tlačovej konferencii predsedu vlády Ľudovíta Odora o aktuálnej situácii. Pán predseda, nech sa páči. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Rád by som vám povedal, že po vzájomnej komunikácii s pani prezidentkou jej dnes doručím formálny návrh na odobratie poverenia člena vlády, ktorý je poverený riadením ministerstva vnútra, teda pána Ivana Šimka. Vzniknutá situácia ma veľmi mrzí, aj v osobnej rovine, aj v pracovnej rovine. Ja musím povedať, že na úrovni vlády sa mi s pánom Šimkom spolupracovalo dobre, ale kameňom úrazu je, že dôvera medzi ministrom vnútra Ivanom Šimkom a širokým vedením polície sa počas uplynulých týždňov naštrbila natoľko, že ju ani napriek teda veľkému úsiliu aj pani prezidentky, aj mňa, aj napriek intenzívnym rokovaniam túto dôveru sa nepodarilo obnoviť. A veľkú úlohu pritom hrala nefungujúca vzájomná komunikácia, ktorá sa za dva mesiace stala zásadnou prekážkou ďalšej spolupráce. Pri preberaní si mandátu sme deklarovali, že je našou ambíciou priviesť krajinu k septembrovým voľbám v pokoji, bez kriku a bez konfliktov. A bohužiaľ tu nastal problém a komunikované stanoviská a pána ministra vnútra sú v rozpore s tým, k čomu sme sa zaviazali a rozpore s tým, čo Slovensko v súčasnej situácii potrebuje. Politizácia a politické riadenie polície je, ako som už avizoval aj v minulosti, je aj pre mňa osobne neakceptovateľné, neprípustné. Som presvedčený, že toto nie je cesta. Je mi ľúto, že k tejto situácii došlo, a chcem ubezpečiť tak políciu, ako aj celé Slovensko, že polícia má a naďalej bude mať v medziach zákonnosti voľnosť pri vyšetrovaní. Pre upokojenie a znovu nastolenie vzájomnej dôvery je však najrozumnejším, aj keď neľahkým východiskom, odchod pána ministra vnútra. Toto rozhodnutie sa nerodilo ľahko, ani z toho dôvodu, že som nikdy nepochyboval o tom, že Ivan Šimko má eminentný záujem na tom, aby Slovensko bolo fungujúcim právnym štátom, aby inštitúcie fungovali a mohli si na 100% plniť svoje úlohy. Akurát, že cesta k tomuto cieľu alebo predstavy o tej ceste boli medzi nami niekedy rozdielne. Zabezpečenie férových a transparentných predčasných volieb je neklamným a jednoznačným dôkazom toho, že pán minister v mnohých oblastiach robil svoju prácu dobre
a takisto zohral aj v témach migrácie na európskych formách pozitívnu úlohu, takže za všetky tieto veci mu chcem veľmi pekne poďakovať a teda prajem mu veľa zdravia a pohody pri naplňaní ďalších svojich osobných cieľov. Takže toľko asi z mojej strany na úvod. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pristup vaša otázka, nech sa páči prvá. Bodáková RTVS. Pán premiér, môžete potvrdiť, že na stole bolo ultimátum, že ak neodstúpi minister, tak odstúpi celé vedenie polície. A čo bolo konkrétne ten rozpor, kde sa nevedeli dohodnúť? Bolo to aj zasahovanie do citlivých káuz zo strany ministra? Samozrejme, nejaké podrobnosti nechcem ani nebudem vynášať z tých osobných rokovaní. Ja som ich absolvoval niekoľko. A aj s pani prezidentkou, s pánom prezidentom policajného zboru, s pánom ministrom. A tá situácia bola už veľmi ďaleko, lebo na začiatku sme si mysleli, že to môže byť nejaký konflikt o statusoch, že niekto niečo napísal, zle interpretoval. Ale to nebol začiatok príbehu, ale skôr by som povedal, že koniec toho príbehu, taká posledná kvapka. Tam tá situácia za tie dva mesiace sa dostala do takého bodu, že polícia, alebo teda široké vedenie polície si povedalo, že odchádza. Nebolo to dané ako ultimátum, že keď niekto odíde, keď neodíde. Nebolo to podmienené ničím, v zásade bolo to oznámenie, že odchádzajú. A preto si myslím, že dva mesiace pred voľbami, najmä v prípade takto konštituovanej vlády s obmedzenými kompetenciami, asi to nie je to najšťastnejšie riešenie. A preto tá voľba pre pani prezidentku pre mňa nebola úplne proste jednoduchá. Museli sme si vlastne vybrať medzi tou cestou, že odchádza viac ako 20 príslušníkov vlastne zo širokého vedenia polície, NAKY, inšpekcie, alebo teda pristúpime k tomu kroku, že ja formálne doručím a pani prezidentka pristúpi k odňatiu vlastne poverenia pre pána Šimka. Tie veci boli už naozaj tak ďaleko, že už ani tá osobná komunikácia, ochota vôbec urobiť nejaké ústretové kroky jedným alebo druhým smerom neboli. Takže samozrejme, keby to bolo len o jednom statuse, tak o tejto kauze už by sme nepočuli niekoľko dní a bolo by to už vlastne koniec tohto príbehu, ale ten problém bol oveľa hĺbší. Televízia Markíza, nech sa páči. Dobrý deň, Gabriela Kajtrová, Televízia Markíza. Pán premiér, rešpektujem to, že nechcete vynášať niečo zo súkromných teda rozhovorov, ale už vo verejnosti kolujú rôzne verzie a teda klebety alebo teda informácie o tom, čo sa tam teda udialo. Jedno z vecí malo byť nominácia pána Ďurku do manažerskej pozície na inšpekcii policajnej. Druhá vec by mala byť vraj, že pán Šimko chcel nejakým spôsobom nazerať do spisov alebo tak, ako sa pýtal kolegyňa, možno nejakým spôsobom do nich zasahovať. Tak ja vás chcem poprosiť, aby ste túto informáciu buď vyvrátili alebo potvrdili, aby sa teda vo verejnosti a v politickej sfére nešírili nejaké veľké konšpirácie. Zároveň vás chcem poprosiť, pán Šimko s týmto súhlasil, ako on je naladený na toto? Ako som povedal, ja naozaj nebudem hovoriť o tých konkrétnostiach. A hovorím, keby to bolo len o statuse, tak by to riešenie bolo úplne jednoduché. A samozrejme, že za tým príbehom sú aj nejaké personálne otázky. Samozrejme, že za tým príbehom sú aj otázky, ako nazerať na politickú kontrolu nad policajným zborom, vrátanie informovania alebo vrátanie získavania informácií o tom, čo sa deje pri niektorých prípadoch. Ale určite to, čo viem jasne povedať, že ja som za tie mesiace nezaznamenal nič, že by pán minister chcel nejak ovplyvňovať vyšetrovanie v prospech niekoho. To bolo skôr o tom, akým spôsobom a on vnímal to, že
má minister pristupovať k polícii a akým spôsobom aj získavať informácie z tohoto zdroja. A či je pán Šimko spokojný, nespokojný? Samozrejme, že kto by bol vlastne spokojný s takýmto riešením, ale podľa mňa chápe vážnosť situácie, chápe to, že momentálne sme v situácii, kedy sa musíme rozhodnúť, ako to je vláda, ktorá má dočasné poverenie od pani prezidentky. My ani nemáme záujem tieto kauzy nejak dlho živiť, preto radšej teda diskutujeme za zatvorenými dverami a skôr potom hovoríme pre vás tie riešenia, na ktoré sme prišli, a nebudeme ako rozmazávať nejaké detaily. A určite sa k tomu vyjadrí aj pán Šimko zo svojho pohľadu a budete môcť si vypočuť aj teda tú druhú stranu. Posledná otázka televízia, nech sa páči. Ak teda môžem, vieme, že ste vláda v poverení, teda znamená to, že asi ten predchádzajúci scenár, že pani prezidentka poverí niekoho z aktuálnej vlády, máte už teda zhodu na nejakom mene a celé toto sa technicky udeje dnes, čiže dnešným dňom pán Šimko vo vedení skončí? Áno, môžem potvrdiť, že posledné slovo má pani prezidentka, celý mandát našej vlády vychádza od pani prezidentky a dnes potom, ako ja formálne musím doručiť vlastne papier, ktorý hovorí o tom, že navrhujem odobratie tohto poverenia, tak pani prezidentka z existujúcej vlády niekoho poverí. Je to rozhodnutie pani prezidentky, oznámi to vlastne tesne po obede a tým pádom dnešným dňom pán Šimko končí vo funkcii ministra vnútra. Len krátko technicky, bola to podľa vás zlá personálna voľba, či sa tam prejavili tie generačné rozdiely, keďže pán Šimko naozaj dlhé roky nebol už aktívny v politike? To, že nebol aktívny v politike, my sme brali naozaj ako plus. To znamená, že keby bol aktívny v politike, tak asi ten do toho výberu by sa nebol dostal. Na druhej strane, ako sa ukazovalo pri téme migrácie alebo pri voľbách, tie dlhoročné skúsenosti v niektorých oblastiach naozaj vedel pretaviť aj do pozitívnych výsledkov pre Slovensko. Ale v určitých oblastiach ten čas ukázal nám, že nie na všetky otázky máme úplne rovnaký názor. Deje sa to aj v tých našich osobných životoch, že nie vždy všetky partnerstva alebo teda vzťahy končia happy endom. A toto je ten prípad. Stáva sa to aj napriek tomu, teda, že sme sa snažili aj s pani prezidentkou tú situáciu upokojiť. Dobre, nech sa páči. Ďakujem. Štefanková, Denník N. Tak ešte počkajte na otázku, dobre, prosím. Je pravda, že chcel, ja viem, že ste hovorili, že tie personálne zmeny nebudete rozvíjať, ale predsa len je pravda, že chcel pán Šimko odvolať povereného šéfa inšpekcie Petra Juhasa? Takto. Určite tá komunikácia s inšpekciou nebola úplne najšťastnejšia, ale nemôžem túto informáciu potvrdiť, že by pán Šimko vo finále chcel odvolať pána Juhasa z funkcie. Ďakujem pekne. Pre ďalšie otázky sme k dispozícii aj popoludní. Ďakujem pekne. Máme priestor pre otázky aj popoludní. Prosím smerovať na tento čas, okolo 5. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ešte sa vrátime, budete mať možnosť aj k tejto téme, lebo máme ešte aj iné horúce témy, ku ktorým je potrebné sa vyjadriť. Takže ďakujem pekne za váš čas.